Všetkých pozdravujem. Dnes vám porozprávam o Ivanovi Bukovčanovi a jeho hre Kým kohút nezaspieva. Ivan Bukovčan bol slovenský dramatik tvoriaci v druhej polovici 20. storočia. Bol to obdivovateľ antického divadla, najmä starogréckej drámy, Sofokla, Aeschyla, Euripida. Dôkazom je okrem iného aj skutočnosť, že rovnako ako antickí dramatici, aj Ivan Bukovčan vytváral trilógie. Najznámejšou trilógiou antického Grécka je Sofoklova trilógia Král Oidipus, Oidipus na kolóne a Antigona. Najznámejšou trilógiou Ivana Bukovčana je tzv. Zvieracia trilógia. Pštrosí večierok, Zažeň vlka a Kým kohút nezaspieva. Hra Kým kohút nezaspieva je hra, o ktorej sa vraví, že je ovplyvnená filozofiou existencializmu. Čo to je existencializmus? Je to myšlienkové hnutie, myšlienkový smer, filozofia, ktorá sa zaoberá bytím človeka. Je to teda disciplína ontologická, kladie si tú základnú otázku, čo je to bytie, čo znamená, že existujem, akým spôsobom existujem. A v podstate aj, ako sa mám správať počas prežívania svojej existencie. Ako sa mám správať voči iným a ako sa mám správať voči sebe samému. V existencializme nachádzame mnoho textov, ktoré nám odpovedajú teoreticky na tieto otázky. Či už sú to knihy dánskeho filozofa Sørena Kierkegaarda, napríklad kniha Buď alebo, alebo je to kniha Martina Heideggera Bytie a čas, či pojednanie Jean-Paul Sartra Bytie a ničota. Všetky tieto texty sa snažia o filozofickú odpoveď na otázku, čo je to bytie, aký je význam bytia a ako sa správať pri prežívaní svojho bytia voči sebe a voči iným. Filozofia existencializmu silno ovplyvnila aj literatúru. Napríklad filozof Karl Jaspers ako si prepašoval do literárneho kontextu pojem hraničná situácia. S pojmom hraničná situácia pracuje aj Jean-Paul Sartre v literárnych textoch. Či už sú to jeho známe diela Múr alebo divadelná hra s vylúčením verejnosti, alebo aj Albert Camus v jeho prózach Cudzinec alebo Mor. Všetci títo pojem hraničná situácia ilustrovali na konkrétnej situácii zasadenej do literárneho diela. Vo všeobecnosti by sa mohlo povedať, že hraničná situácia je moment v živote človeka, v ktorom sa nevyhnutne musí rozhodnúť. Je to moment, keď je človek zahnaný až ako keby na okraj priepasti a má len oni dve možnosti. Buď alebo. Pociťuje v takejto chvíli človek úzkosť, strach, neistotu. A to nie preto, že by sa bál rozhodnúť o svojom vlastnom živote. Ale najmä preto, pretože v momente, keď na neho doľahne hraničná situácia, doľahne na neho aj povedomie, že svojim rozhodnutím neovplyvňuje len život svoj, ale môže veľmi silno ovplyvniť aj život iného človeka. Práve takáto hraničná situácia sa bude zrkadliť aj v diele Ivana Bukovčana Kým kohút nezaspieva. Toto dielo Dráma v dvoch dejstvách sa odohráva počas novembrovej noci v roku 1944. Slovenské národné povstanie bolo nemeckou okupačnou armádou rozprášené, povstalci odišli do hôr a začali partizánsky spôsob boja a v jednom slovenskom meste Nemci nastolili okupačnú vládu.
Nemecká armáda sa veľmi často správala podobne, ako sa správala napríklad rímska armáda, keď okupovala v starovekom Ríme niektoré krajiny. A jedným z takých sadistických zábaviek nemeckej armády bolo tzv. Decimovanie. Keď v starovekom Ríme decimovali, znamenalo to, odvodené od číslovky decem, teda 10, že za neposlušnosť si vybrali každého ľubovoľne náhodne zvoleného človeka 10. v poradí a toho potrestali. Chceli tým najavo, tým zvyšným 9. preživším, že takto dopadnete aj vy. Budete potrestaní náhodne a za všetkých. Takéto decimovanie si zvolili aj Nemci. Jedného dňa prišli o svojho vojaka, ktorý bol zabitý nožom. Nikto nevie, kto ho zabil, ako sa odohrala tá situácia. Jednoducho našli nemeckého vojaka s nožom v tele. A Nemci, hrajúc tú tradičnú osvedčenú hru na decimovanie, si povedali, my to troška modifikujeme, upravíme. Nenecháme nastúpiť ľudí do radu a nebudeme trestať každého 10., ako by to boli Rímania, ako by to robili Rímania. Naopak, vyberieme si 10 ľudí, náhodne. A týchto 10 ľudí zhromaždíme na jednom mieste, v jednom priestore. Nemci teda ako rukojemníkov zadržia 10 náhodne vybraných Slovákov. Internujú, to znamená zatvoria ich do jedného priestoru, do sklepa, nájomného domu a stanovia im konkrétny čas, počas ktorého sa alebo nájde pravý vrah nemeckého vojaka, alebo, ak sa nenájde, tak ráno, po uplynutí onoho času, ultimáta, všetci 10 Slováci budú potrestaní smrťou, ako keby na oplátku za život toho mŕtvého Nemca. Čo nám to pripomína? Opäť nám to pripomína antické divadlo. Opäť nám to pripomína divadlo, ktoré sa či už skryto, alebo zjavne riadilo tzv. Tromi jednotami, jednotou miesta, času a deja. Všimneme si to spoločne. Jednota miesta. Všetko sa odohráva v jednom uzatvorenom priestore, v sklepe. Jednota deja. Ide len a len o to, či sa nájde alebo nenájde vrah nemeckého vojaka a o dôsledky, ktoré z toho vyplynú. A jednota času, celý príbeh sa odohráva približne od 7. večer do obdobia, kým kohú nezaspieva, teda do obdobia svitania. Tieto tri jednoty miesta a času deja poznáme nielen z drámy antickej, ale poznáme ich samozrejme aj z drám Shakespeareových, teda z drám obdobie renesančného renesancie, ale aj z obdobia klasicizmu, napríklad z hry Lakomec od Jeana Battista Pokléna Moliéra. Je to obľúbená kompozičná schéma, do ktorej vsadil Ivan Bukovčan svojich 10 postav. Sú tam horár Terezčák, holič Uhrík, dvaja mladí ľudia, Fanka a Ondrej, zverolekár Šustek, prostitútka Marika, tulák Tomko, pani Lekárniková, pôrodná babica, ale nás najväčšmi zaujíma ani nie to, ktorá postava, aké má povolanie, ale predovšetkým nás zaujíma, ktorá postava má aký charakter.
Ten existencializmus vraví, že v tej hraničnej krízovej situácii vypláva na povrch to, aký sme. Existencializmus zároveň vraví, že bytie každého človeka je bytím k smrti. Na jednej strane je to bytie biologické. Zomrieme a v podstate jedno, či dnes, o rok, o 70 rokov, ten fakt fyzického konca jedného dňa príde. Bytie je bytím k smrti. Každú sekundu, každú hodinu sme bližšie k smrti, ale my si to neuvedomujeme, pretože si vravíme, to je ešte ďaleko. A kto vie, kedy to príde? A či vôbec to príde? No, či vôbec to príde? Každý z nás vie, že to príde, ale nechce si to priznať. A čo by ste robili, keby ste vedeli, že zomriete o hodinu? Alebo o 10, 9, 8, 7? Neprepadla by vás úzkosť? Strach? Čo by ste robili? Niekto by si možno chcel narýchlo splniť tie najtajnejšie sny. Niekto by si chaoticky nevedel vybrať, iný by sa rozplakal, ďalší by prosil. Tereščák, Uhrík, Fánka, Ondrej, Šustek, Tulák, Marika, Tomko, všetci títo sú postavení pred konkrétnu situáciu. Ocitli sa spolu v sklepe, spočiatku nerozumeli prečo, ale keď porozumeli, že sú rukojemníkmi, keď porozumeli, že majú presne vymeraný čas do svitania, dovtedy, kým kohu nezaspieva, že je to presne vymeraný čas, pokiaľ ešte budú žiť, od toho momentu každý z nich začal prežívať isté pocity. Povedal som, že ani jeden z nich netuší spočiatku, prečo tam sú. Naozaj, ich zadržanie bolo viac menej náhodné. Dokonca niektorí zadržali ešte pred 7 hodinou, pred úradným zákazom vychádzania. Ale pán učiteľ, ako symbol niekoho, kto má vedomosti, kto rozumie podstate veci, chápe, o čo ide. Bol svedkom toho, ako sa Nemci zbiehajú nad telom nemeckého vojaka, pozná dobre dejiny, históriu a vie, čo znamená slovo decimovať. Chápe teda symboliku čísla 10 a veľmi ľahko si spočítal, že ich je v tom sklepe 10. Ale nechce strašiť, nechce vzbudzovať úzkosť, žiaľ, preto o tom nevraví. Avšak iné postavy ho viac menej k tomu donútia, pretože si všimnú, že pán učiteľ čosi tají. Jeho okuliare sú poškodené, má krv za uchom, bráni sa povedať svoj názor. A Tulák, neznámy človek, ktorý je uväznený spolu s 10 Slovákmi, viac menej pána učiteľa donúti povedať pravdu. Áno, my sme tí 10. Ale veď do rána sa určite niekto nájde, niekto objaví. A Tulák vraví učiteľovi, vy si naozaj myslíte, že niekto len tak príde na nemecké veliteľstvo a povie, počúvajte, pustite tých 10 nevinných ľudí, ja som vrah, mňa zastrelte, mňa zabite. A hneď sa ozve mladý študent Ondrej, ja by som to spravil. Ja keby som vedel, že miesto mňa má zomrieť 10 ľudí, ja by som tam došiel a povedal by som, ja som to bol, pustite tých ľudí, mňa zabite. A Tulák sa pozrie na Ondreja a vraví, a ľahko sa zomiera teoreticky. Ale keby si sa ocitol v tej situácii, čo by si spravil? Veru tak, priatelia. Ľahko sa teoreticky vraví, tí a tí sú zlí, tí a tí boli takí alebo onakí. Ale keby ste boli v tej situácii vy, čo by ste spravili? Partizáni o nás vedia, určite nás prídu vyslobodiť. Ďalšia myšlienka, no ale viac menej neuskutočniteľná. Odrazu sa však otvoria dvere a prichádza posol. Prichádza pán Fischl,
Slovák nemeckej národnosti, slovenský Nemec, ktorého rodina má na Slovensku už niekoľkostoročnú tradíciu. Možno jeho predkovia pochádzali z vlny spišské osídlenia Spiša saskými kolonistami. Možno obývala tzv. Hauerland, priestor, kde celé stáročia žili slovenskí Nemci. A žili tam v pokoji. Až do momentu, kým prišla druhá svetová vojna a mnohí z nich sa pridali na stranu nacizmu, ale mnohí nie. Ako napríklad pán Fischl. Ten bol apolitický, nechcel mať s politikou nič. Lenže keď prišlo slovenské národné povstanie, tak Slováci uplatnili princíp kolektívnej viny a pán Fischl, ktorý bol známy ako slušný obchodník, človek, ktorý sa o politiku nezaujíma, bol hodený do jedného vreca spolu s inými Nemcami, ktorí nadržali nacizmu a bol väznený práve v podobnom sklepe, a vlastne v tom istom sklepe, ako sú teraz tí naši 10 Slováci. Tento pán Fischl teda urazený, pretože Slováci neodlíšili tzv. Dobrého Nemca od zlého Nemca a potrestali ho v tom jednom balíku spolu s inými Nemcami počas SNP. Tento pán Fischl, keď sa Nemci znovu chopili zbraní a chopili sa moci a porazili slovenské národné povstanie, tak sa pridal k nacistom a práve preto ho nachádzame v pozícii posla. A prichádza, aby povedal našim väzneným Slovákom, čo je vo veci. V prvej fáze im vraví, čo už sme si naznačili. Bol zabitý nemecký vojak a ak sa do rána nenájde jeho vrah, vy desiatí, ktorí tu ste, budete miesto neho obetovaní. Na výstrahu budete zabití, aby všetci videli, čo sa stane každému vrahovi nemeckého vojaka. Neskôr Nemci túto podmienku zdanlivo zmiernia. Zistilo sa totiž, že nemecký vojak bol opitý a keďže bol opitý, tak Nemci, vedení takým zvráteným morálnym kódexom, ktorý sami pre seba stvorili, neuznali ho za hodného, aby bolo miesto neho zabitých 10 rukojemníkov, ale len jeden. Pán Fischl teda vraví, priateľ, ja mám pre vás úžasnú správu, ja som pre vás vyrokoval možnosť, aby ste sa 9 zachránili. Pravda, má to jednu podmienku. Vy sami musíte povedať, ktorí 9 to budú, ktorí budú žiť a najmä musíte povedať, kto bude ten jeden, kto zomrie. Najskôr tomu tí Slováci nerozumeli. Vravili si, úžasné, 9 budeme žiť. Ale potom im to prišlo. A kto bude ten jeden? A prečo máme o tom rozhodnúť my? V hre je jedna krásna myšlienka, ktorá vraví, najväčšími nepriateľmi Slovákov sú Slováci. Udávajú, píšu na seba rôzne anonymy, ukazujú na seba prstom. Je to tak od nepamäti, je to tak aj dnes a bude to tak aj o 100 rokov. Najväčšími nepriateľmi Slovákov sú Slováci. A Nemci to vedia. Nemci majú obrovské množstvo údaní jedného Slováka na iného Slováka. A nemuselo by to byť len na národnostnom princípe. Je predsa známe, že počas obdobia vojnovej Slovenskej republiky sme iniciatívne prijali protižidovské zákony, sprísnili sme ich, aby boli ešte prísnejšie, ako boli tie norimberské, že sme oslovili Nemcov s tým, aby nám takzvane pomohli vyriešiť židovskú otázku a dokonca sme za každého nášho spoluobčana platili Nemcom peniaze 500 mariek, aby sa už žiaden zo Židov viac nevrátil. Ale bolo to aj na princípe vzájomnej neznášanlivosti Slovákov medzi sebou, ktorí neboli Židia, ale boli to kresťania a udávali sa a ohovárali sa. A Nemci to dobre vedia. Preto najväčšími nepriateľmi Slovákov sú Slováci. A preto sa s našimi rukojemníkmi chceli zahrať takúto zvrátenú hru. My Nemci, my sme dobrí.
My vám predsa umožňujeme, aby niektorí z vás prežili. Len vy sami musíte si vybrať. Nám stačí jeden človek, jedno telo, jeden kus. Pozrite sa. Tam sú dvere. Keď jeden z vás vyjde von, nemusí sa ani obzerať. Len pôjde, rozbehne sa, ozve sa ratatatatatatata a všetci zvyšní deviati ste voľní. No nie je to úžasné? Keď ale prišlo na lámanie chleba, ktorý z tých desiatich by bol ten jeden? Odrazu nikto nechcel byť tým mŕtvým. Ľahko sa o smrti hovorí, ale ťažko sa zomiera. A každý z nich mal nejaký argument, prečo by to nemal byť on. Jeden vraví, ale veď ľudia si nie sú rovní, to snad nemyslíte vážne, že jeden doktor je tak hodný ako jedna prostitútka. To v živote tak nebolo. Ďalší vraví, no ale vy si myslíte, že mladý človek a starý človek majú rovnakú cenu? Veď starý už má všetko za sebou, na čo by ešte žil? A druhý mu vraví, nie, pozor, vy sa mýlite, práve že mladý by mal byť ten, kto sa obetuje, pretože nemá ešte žiadne záväzky, nemá rodinu, nikto za ním nebude plakať, ale pozrite sa, ja mám deti, ja mám ženu, ja mám hypotéku. Každý našiel veľa dôvodov, prečo by to mal byť niekto iný, kto bude obetovaný Nemcom, a prečo by to nemal byť práve on. Jedni vraveli, mali by sme losovať. Losovať o život, nemyslíte vážne. A takto, ako sa dohadovali, plynul čas. Odrazu starý Tereščák, ktorého syn je upodozrievaný, že spolupracoval s nacistami počas Slovenského národného povstania, že udával, okrem iného, zachránil život pána Fišla, tento pán Tereščák vraví, vidíte, a tak je to aj v Biblii. Keď sa všetci bili do prs, Kristovi učeníci, pane, my ťa nezradíme. Kristus sa pousmial a vraví, ešte tejto noci, kým kohút nezaspieva, ma niektorí z vás zaprú. A myslel to konkrétne, myslel na učeníka Petra. Peter vravel, pane, ty vieš, že ja ťa milujem, že ťa mám najradšej. My vieme, že učeník Peter bol neskôr prvý pápež, bol to učeník, na ktorom Kristus postavil svoju cirkev. Ale aj Peter mal slabú chvíľu. Keď prišli zajať Krista, tak Peter vraví, nepoznám toho človeka. A keď stráže už Petra zatkli o niekoľko hodín neskôr a jedna žena vraví, aj on s ním bol. Peter vraví, nepoznám toho človeka. A keď takýmto spôsobom tretíkrát zradil Krista, symbolicky sa ukázalo, že ten, ktorý mal byť najpevnejší vo viere, keď sa ocitol v tej hraničnej situácii z oči v oči rozhodnutiu, tak zlyhal. Starý Tereščák vraví, ako symbolicky, vidíte, aj my sme tak. Kým kohút nezaspieva, kto vie, čo sa medzi nami ešte všetko odohrá. Kto vie, kto zradí a koho. Mali by sme ostať hlavne ľuďmi, zaznie tá myšlienka. Ostať človekom, ale ako? Keď každému ide o život. Najväčšmi sa zrejme bojí holič Uhrík. Je to človek, ktorý pátra po možnosti, ako uniknúť z tejto situácie a vyberie si tuláka. Človeka, o ktorom nič nevie a preto ho bez najmenších výčitiek svedomia označí za vraha nemeckého vojaka, len preto, že tulák si krája nožom meso. A vraví, takýmto nožom bol zabitý nemecký vojak, bol to tulák. A povie to aj pánovi Fišlovi. Pán Fišl ale povie, keď príde na túto tému reč, áno, bolo to takýmto nožom, ale nebolo to týmto nožom,
lebo ten nôž našli v tele nemeckého vojaka. A v tom momente sa uhrík ukáže ako tá špina, ten zradca. Neskôr sa znovu dostane s Tulákom do konfliktu a v afekte Tuláka podrže britvou. Zabije ho. Zdanlivo sa tým situácia vyriešila. 9 vzájomne sa poznajúcich Slovákov žije a jeden, ku ktorému nemali žiadne citové väzby, neznámy Tulák, ktorý o sebe stihol len prezradiť, že je utečenec z transportu do koncentračného tábora, ten je mŕtvy. A majú jeden kus, nie? Nemci k dispozícii. A pán Fischl vraví, to je výborné, že ste to tak vyriešili. Nechcem vedieť nič, nechcem vedieť, kto ho zabil. Je mi to jedno, máme jedno telo, výborne, deviati budete žiť. Pán major Lukas bude spokojný. Ale v tom sa ozve v našich deviatich Slovákoch aj čosi ako svedomie. A ústami učiteľa Tomka vravia, povedzte pánovi majorovi, že na jeho hru nepristaneme, že tento mŕtvy bol jeden spomedzi nás a my jeho telo nevydáme. No ale v tom prípade stále to rozhodnutie pána majora platí, jeden z vás musí výjsť týmito dverami a keď Fischl neskôr príde, tak prinesie symbol ďalšieho kola tej zvrátenej hry Nemcov s našimi väzňami, prinesie kľúč a povie, pozrite sa, nerozhodli ste medzi sebou, kto to bude, kto sa obetuje. Aj vám, aj nám je jasné, že sa nenájde vrah tam, kde si vonku, že sa nepríde sám priznať. Musí to byť jeden z vás. Pozrite sa tu tento kľúč. Ja vám ho tu položím, kto ten kľúč vezme, vyjde dverami, môže ísť voľne, len sa ozve ratatatatata a všetci zvyšní ste voľní. Ale pán major má jednu podmienku. Nie my, Nemci, dáme kľúč tomu z vás, kto vyjde von. Ale to vy medzi sebou musíte rozhodnúť, kto to bude. A zasa sú tam, kde boli. Lenže najväčšími nepriateľmi Slovákov sú Slováci. Kto bude držiteľ toho kľúča? Už im tečú nervy. Už čas sa blíži, už kohút takmer spieva. Medzičasom sa ukáže, že starý Tereščák nie je otec zradcu a zločinca. Že on síce pomohol pánovi Fischlovi počas Slovenského národného povstania, ale nebol donášač Nemcov. Naopak, partizáni ho zastrelili viac menej omylom, pretože on spolupracoval v boji proti Nemcami s partizánmi. Pán Fischl nemôže byť pre nejaké poľahčujúce okolnosti prepustený, ako to zo začiatku vyzerá. A je vlastne šťastný. Nič krajšie ako to, že jeho syn nebol zradca, mu nemohli povedať. Prečasne byť prepustená nemôže ani pôrodná babica. Pretože napokon vyšla pravda najavo, že ona robila nezákonný potrat. Nepomáhala rodičke rodiť dieťa na svet. Prepustený nemôže byť ani pán lekárnik, ani pán zverolekár, pretože sa ukáže, že jeho príbuzný je vedený vo zväzkoch gestapa ako protinemecký zmýšľajúci človek. Takto postupne sa dozvedáme, že pán Fischl síce má veľa podnetov od našich zajatých Slovákov, koho z nich by mohol prepustiť, ale nemôže pre nikoho nič spraviť a možno ani nechce, kto vie. Je tam veľa gest. Napríklad Ondrej sa chce zachrániť, ale potom si uvedomí, že je tam ktosi viac ako on a jeho priority. Je tam jeho milá dievča Fanka,
A vraví, ja sa prihlásim, obetujem sa a zachránim nielen vás, ale zachránim aj tú fánku, ktorú milujem. Veľmi zaujímavou postavou je napríklad prostitútka Marika. Všetci od nej bočia, každý na ňu hľadí zvysoka ako na človeka menej ceného, ale práve ona je tá, ktorá ukazuje morálku a pravdu. Keď uhrík zabije tuláka, vezme na seba podobu toho Judáša, ktorý zradil Krista. Vieme, že Judáš po tom, čo zradil Krista, dostal za to odmenu, ale neuniesol tlak svojho svedomia a zabil sa. Uhrík pochopí, že jeho je ten kľúč. A viac menej s tým všetci súhlasia, až do momentu, kým si uvedomia, že vlastne neexistuje možnosť, aby s tým mohli súhlasiť. Že aj uhrík je predsa jeden z nich, je to človek so svojimi slabosťami. Ale už nestihnú nič spraviť. Uhrík vezme ten kľúč, rozbehne sa k dverám, otvorí si, vybehne von, ozve sa strelba. A hra, kým kohút nezaspieva, sa končí strelbou zo samopalu. Samozrejme, Ivan Bukovčan nebol pri písaní tejto hry nejaký originálny. Poznal napríklad knihu Leonida Andrejeva Balada o siedmich obesených. A poznal najmä knihu Zbierku noviel Jean-Paul Sartre Moore, v ktorej počas španielskej občianskej vojny sú väzni nahnaní do jednej bielej miestnosti a je im povedané pri výsluchoch v podstate toto: keď prezradíte, kde sa skrýva vodca povstalcov, tak všetci budete žiť. A takto je v tej hre Moore zatlačené aj na Pabla Ibietu, ktorý ale v tej hraničnej situácii sa rozhodne, že bude aj vlk sýty, aj ovca celá. Rozhodne sa, že daruje sebe aj svojim spoluväzňom niekoľko hodín života. A to tak, že si proste vymyslí, vodca povstalcov Ramón sa skrýva na cintoríne v Márnici. Vraví si, no kým tam prídu, kým zistia, že tam nie je, kým sa vrátia, dajme tomu 2 hodiny života som získal. Čo by sa to dal zomierajúci, ktorý chce žiť ešte chvíľu. A my sme všetci zomierajúci. A ja, aj vy. Lenže keď sa vrátia, tak odrazu Ramona pustia, odrazu Pabla Ibietu pustia, a keď nechápe prečo, čo sa deje, čo sa stalo, a tak až na väzenskom dvore sa od koho si dozvie, že Ramona Grísa dostali. Jeden mu vraví, vieš, ja som bol s Ramonom v horách a Ramon vraví, normálne by som sa išiel skryť k Pablovi Ibietovi, aj môj kamarát z detstva. On by ma nikdy nezradil, nikdy neudal, ale údajne je kdesi tu v tomto väzení. A preto sme odišli z hôr, prestrieľali sme sa poza mesto až na starý opustený cintorín, skryli sme sa do Márnice a predstav si, išli na istotu. Našli nás tam a Ramona dostali. Keď sa to Pablo Ibieta dozvedel, začal sa hystericky smiať. Každé literárne dielo, teda, ktoré si čítame, má nejaký svoj zdroj, svoju inšpiráciu. Nie je to však žiaden problém, keď sa témy opakujú, keď sa opakuje štruktúra, do ktorej sú jednotlivé témy vsadené. Problémom by bolo len, keby autor, ktorý spracuje nejaký svoj vzor, k tomu nepridal nič iné, nič svoje. No a Ivan Bukovčan pri spracovaní hry Kým kohu nezaspieva, tam pridal jednu veľmi dôležitú zložku. A to je práve tá zložka biblická. Dlho nebola doceňovaná, dlho bola zastieraná,
Práve preto, že v druhej polovici 20. storočia pri interpretácii tejto hry nám nebolo dopriaté, aby sme si všímali to duchovné, etické, morálne posolstvo. My si ho však všimníme. Rozpráva o tom, že každý z nás, keď sa dostane do hraničnej situácie a je nútený si voliť, volí. A voľbou seba volí aj iných. Teda ovplyvňuje svojim rozhodnutím nielen svoj život, ale aj život ľudí okolo seba. Je tu však akási nádej, aj pre holiča uhríka je tu nádej. Nádej odpustenia. Veď predsa aj Kristus odpustil Petrovi, ktorý ho trikrát zradil.